Zachytiť krásu okamihu vo fotografii sa snaží mladý nadaný fotograf Jožko Kopča, ktorý svoje umenie predviedol pri otvorení výstavy vo vestibule Mestského úradu vo Svidníku. Jeho výstavu slávnostne otvoril primátor mesta Ján Holodňák, ktorý vo svojom príhovore poukázal na talent mladého umelca. Jožko Kopča sa však nevenuje len fotografovaniu, ale medzi jeho koníčky patrí i hra na gitaru, ústnu harmoniku a husle. Okrem toho má rád i folklór a spev, ktorý študuje na Svidnickej základnej umeleckej škole. Účastňujem sa na rôznych vystúpeniach, súťažiach. Vyhral som Zlatého Slavíka, okresné kolo, bol som tretí a triedne kolo som bol prvý na Slavíkovi. Jožko je veľmi dobrý žiak, veľmi obľúbený žiak, je veľmi výnimočný. Ozaj má umeleckého ducha v sebe, ako sme to aj dnes mohli vidieť prostredníctvom fotografie. Veľmi miluje ľudovú pieseň a ozaj všetky vyučovacie hodiny sú plné elánu, plné energie. Jožka v jeho záľube fotografovať podporuje celá rodina, no najmä jeho mamka, ktorá nám porozprávala o tom, ako Jožko začal s fotografovaním. Ja veľmi hodnotím predovšetkým jeho citlivé vnímanie fotografie a to, že vlastne fotografiu berie ako skutočne umelecké dielo, že on sa dokáže s ňou hrať, ako keby maľoval obraz. Začínal fotiť úplne s mobilom a tie najkrajšie fotografie úplne vznikali na začiatku a bol to obyčajný klasický mobil, takže ešte z tej pozície, že to dieťa, neberiem to ako nejakú takú veľmi drahú záležitosť, viac menej stačí vlastne to, čo teraz má na tie fotografie a keď bude to vlastne ďalej robiť profesionálne, tak si myslím, že tá technika a tá fotodokumentačná technika sa viac bude rozširovať, ale nevnímam to ako drahú záležitosť vôbec. Fotografovať som začal pred 2 rokmi. Bral som to ako tak voľno, takú činnosť na jeden deň. Proste tak ako nudil som sa a proste mi mama povedala, začni fotiť, tak som to začal skúšať a začalo ma to viac a viac baviť. Tak potom som vyšiel vonku, začal som fotiť rastliny, prírodu, mesto a tak to u mňa začalo. Skúšam to na úhol pohľadu, ale ja keď napríklad odfotím nejakú fotku v meste, tak ja ju určite nedám surovú. Ako niektoré fotky dám surové, neupravené, ale niektoré upravujem. Jožko bol úspešný vo viacerých fotografických súťažiach. V súťažiach som sa umiestnil aj účastnil Svidník vo fotkách, kde som vyhral 2. miesto a ešte v jednej internetovej súťaži fot, tam som vyhral 1 kolo. Čo ťa baví viac, fotografovanie alebo spievanie? Ja to mám tak rovno, že nemám to, že to ma viac baví. Ja to mám tak na rovinke. Matka konička, myslí na ním žablička. Matka konička, myslí na ním žablička. Povesenia, jak na námačko, stará s pivnickou peťa. Zo Svidníka Rozália Fuzeriová.